Už po stáročia sú neodlučiteľnou súčasťou ľudského života a obydlia. Divoké či domestikované, sú to proste mazlíčci. Sprevádzajú nás počas našich krásnych, ale aj ťažkých chvíľ. V tomto update sme si pre vás pripravili možnosť zakúpiť si mazlíčka, či už psa, papagája, veverku a možno v budúcnosti mnoho ďalších. Svojho psieho parťáka môžete so sebou zobrať do divočiny a on vám milé rád bude asistovať pri love a prinesie vám vašu korisť. Samozrejme, ak je korisť väčšia ako samotný pes, tak vám ju aspoň ohlási. Vášmu mazlíčkovi sa v priebehu jeho života môže dariť dobre, ale taktiež môže byť chorý alebo zranený. V prípade, že sa o ňo budete starať dobre, môže sa taktiež naučiť nejaké triky, ktorými pobaví vás alebo aj vaše okolie. Na výber je toho momentálne viac ako dosť. Viacej druhov psov, papoušiek, mačka, veverka a samozrejme mnoho variácií. Update má za cieľ zvýšiť kvalitu života na hernom serveri a samozrejme zvýšiť imersivitu. Buďte pripravení aj na ďalšie updaty.